hej, robím kurz programovania od absolútnych základov v JavaScripte naživo. Ty budeš sedieť na zadku v tej istej miestnosti, kde ja budem behať po nohách, na nohách. Občas budem stáť a občas budem sedieť. Tá miestnosť bude v Prahe, konkrétne Karlín. Napríklad ja nemám rád kurzy programovania. Väčšinu. Vedia byť odstrašujúce. Sú plné veľkých slov a ty ešte ani nevieš, čo sa deje. Občas ako keby boli pre ľudí, ktorí už vedia programovať. Že nikto iný by tomu nemohol rozumieť. Ja chcem, aby tento bol iný. Budem sa s tebou rozprávať ako s človekom. Nie ako s robotom. A bude to sranda, len musíš byť v Prahe. A zaplatiť peniaze. Pardon. Začíname začiatkom marca. A to všetci vieme, že je tretí mesiac po česku. Březen. Dvakrát týždenne po 2 hodiny po dobu 2 mesiacov. Každý pondelok, každú stredu, okrem tej, kedy je Idols koncert. Vtedy odídem skôr. Na Idols koncert. V popise pod týmto videom nájdeš odkaz, tam sa prihlás do kurzu, nájdeš tam PDF, plné všetkých možných detailov. Absolútne základy programovania v JavaScripte, ale mne tu nepôjde ani tak o ten JavaScript. Mne tu pôjde o to programovanie. Budem po lopate a na reálnych príkladoch vysvetľovať základné princípy písania kódu a programovania. Budem dávať zadania, budem behať okolo ľudí, pozerať sa ti cez plece do počítača a hovoriť, že tu ti chýba bodko čerka 2. Máš ma na 2 mesiace. Individuálne sa ti budem venovať 2 mesiace. Prečo JavaScript? Je to jeden z najpoužívanejších jazykov v súčasnosti, ak nie najpoužívanejší. Veľa roboty v ňom nájdeš, robia sa v ňom internetové stránky, app, vieš, všetko sa v ňom robí. Predstav si všetko, hneď teraz. Máš? No, tak to sa robí JavaScriptom. Plus, na rozdiel od iných jazykov, nemusíš nič inštalovať, komplikovane nastavovať. Už teraz máš keď si kúpiš čisto nový počítač, strhneš z neho celofán, pofúkaš, otvoríš, pustíš. Už teraz je v tom počítači všetko, čo potrebuješ na spustenie JavaScriptového kódu a ten ti potom vie rozkopnúť dvere do celého IT sveta. Vieš sa od neho odraziť mnohými ďalšími smermi, lebo prečo čo robím s rukami? Všetko. A čo sa naučíš tu? V Prahe. Bude fungovať, aj keby neskôr vymeníš jazyk. A to je úplne bežné v živote programátora. Lebo ťa naučím rozmýšľať, jak programátor. Mňa nezaujímajú nejaké veľké, ohromné, komplikované, teoretické poučky. Toto má byť pre úplných začiatočníkov, ktorí kľudne nikdy predtým neprogramovali. Vysvetľujem normálnou, bežnou, ľudskou rečou. Pre mňa je dôležité, aby sme všetci chápali, aby sme rozumeli, čo robíme. O to je celé, o čo ide. Aby sme z toho mali špás trochu, musíte si sranda, že to je sranda, programovanie je sranda, ty vieš vyrobiť niečo z ničoho, to je super. Dostaneš peniaze za to. Skvelá vec, poďme sa, poď sa hrať. Prihlás sa na kurz, dole v popise skillmea.cz, tentoraz .sk, cz, skillmea. My už sme nahrali také promo video. No ja ti kúsok z neho pustím, ale zároveň ja niekde tuto dole budem v takom malom boxe, budem naň reagovať. Spravím takzvaný reakčný content, čo znamená, že ukazovať prstami na už bežiace video tým pádom nepridávajú žiadnu hodnotu. A vieš čo? Budem robiť niečo užitočnejšie, budem si čítať knihu. Hej, som Roman, hovorím Jablko, mám strašnú kopu kurzov tu na Skillmea, napríklad kurz WebRebel je odo mňa. Zvykli byť také časy, že všetky kurzy na Skillmea boli odo mňa, to hovorím len preto, aby sa... Ups, pardon, padla mi moja feministická literatúra, ktorú vlastním. Som vysoký, mimochodom. Kde som bol? Ja nebudem ťa trápiť videom dole v popise. Nájdeš odkaz, tam si ho môžeš pozrieť celé. Toto je jediná pasáž, ktorú som chcel ukázať. Chci naučiť programovať, tak poď na to. Naučím ťa. Tu mi Guy povedal, že nech sa tvárim, že píšem. Ja sa tvárim, nič tam nepíšem. To ani není môj notebook. Všetko je lož. Povedal, nech sa tvárim, že píšem a že potom za mojou hlavou bude vznikať kód, že také niečo tam dorobia. Ja som si hovoril, že Ježiš Kriste, to nerobme, to znie strašne trápne. Ale zároveň, keď mi potom povedali, že hej, máme hotové video, pozri si ho, tak ja som bol taký, že jej, som zvedavý, ako to spraví. A není to tam. Takže 2 mesiace sa ti budem osobne venovať. Ja mám kopu videí, kopu kurzov zdarma na mojich 2 YouTube kanáloch. Ja sa vždy snažím o to, aby som mal hodiny a hodiny a hodiny videí, ktoré sú dostupné úplne pre každého úplne zdarma. Dokonca mám strašnú kopu videí a kurzov na Skillmea. Tam sa predávajú, ale ešte aj tam sa snažím o to, aby kopa z nich bola dostupná zdarma. Avšak... Tento kurz je pre toho človeka, čo potrebuje alebo chce osobné stretnutie, ktorý potrebuje, aby mu v kalendári svietil taký ten dátum, čas, že toto je tá doba, kedy musíš zdvihnúť svoj zadok a presunúť ho spolu so zbytkom svojej existencie na konkrétne miesto v daný čas a na tom mieste budem čakať ja. Jedine, že by som meškal.
Ak poznáš takého človeka, pošli mu odkaz. Ak ty si ten človek, pošli si odkaz. Prvý mesiac budú základy programovania. Základy JavaScriptu. Druhý mesiac vyrábame projekt. A to môže byť čokoľvek. Môže to byť stránka, môže to byť hra, môže to byť apka, môže to byť nejaký upgrade na JavaScriptový framework. Akože vyložené ja nechcem tu učiť nejaké že TypeScripty alebo Reacty. Jedine, že by sme sa na tom ako skupina dohodli, lebo v tomto kurze budeme parťáci. Aby to nebolo, že despoticky ja nadiktujem, že dohodneme sa, čo sa naučíme v druhú polovicu kurzu. To nedáva ani po slovensky zmysel, v druhú polovicu kurzu. Takže, kurz programovania od úplných základov v JavaScripte pre začiatočníkov. Nemusíš vedieť nič, naživo v Prahe, Karlín, Marec, Březen, pardon, som Slovák. 2 mesiace, prihlás sa na skillmea.cz. Odkaz v popise, poď sa naučiť programovať. Ak poznáš niekoho, kto sa chce naučiť programovať, pošli mu odkaz. Ak ty si ten človek, vieš, čo máš robiť. Rob to. A? Rob web. Vidíme sa v Prahe. Brm. Poď. Čaute, patroni, toto bežia mená mojich patronov. Mám Patreon. Mimochodom, patroni majú všetko skôr, o tomto kurze patroni vedia už aspoň mesiac. Takže keď chceš mať moje veci skôr, prihlás sa na Patreon. A mimochodom na otázku, že či to bude aj live streamované, tak nebude. Tu sa chcem hlavne venovať tým ľuďom, ktorí prídu naozaj na miesto. Alebo predstav si taký live stream, že sleduješ mňa, ako som zhrbený nad niekoho počítačom a nič nerozprávam do kamery. To by asi nebolo celkom ono, ale možno zistíme, ako to spraviť tak, aby to dávalo zmysel aj live na mieste, aj online. A druhé kolo už bude také. V každom prípade poď na kurz. Pa, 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 pa.